Ahojte všetci, vítam vás u ďalšieho videa. A po niektorí z vás si určite všimli, minulý týždeň som pridávala shorts, kde som prišla k pastelkám Prismacolor Schuller. No a sľubila som vám na nich recenziu. Takže som si už konečne spravila nejaký ten vzorkovník. No, najprv, čo bolo potrebné, tak som to vybrala samozrejme z toho plastu, v ktorom to bolo zabalené, lebo ako nechápem, na čo je niečo také dobré. Akože má to byť akože stojan na tie pastelky, hej. Ale vôbec akože, neviem ako, na čo toto bolo dobre. Možno to niekomu vyhovuje, ale ja som to samozrejme musela hneď vybrať z toho, lebo sa mi to vôbec že nepáčilo, tento obal. Pastelky mám priamo z Ameriky. Poslala mi ich sestra. Prosila som ju o nejaké Prismacolor pastelky, hlavne aby tam boli sivé odtiene, lebo tie mi chýbajú v mojej zbierke. A mi ich prednedávnom akože mi ich trebalo a nemala som, no tak som jej napísala, poprosila, že či môže tam niečo pozáňať a našla tieto. Najprv mi posielala nejakú 48 kusovú, že či môže byť táto, som jej povedala, že jasné, no ale tak nakoniec prišla mi domov 60-ka, čo som si pozerala a je to najväčšie balenie, v ktorej sú odtiene pasteliek. No, zo zadnej strany, ako vidíte, nemá to žiaden akože vzorkovník v sebe. Pastelky sú určené len pre študentov a učiteľov. Keď som si o nich čítala, tak sú určené pre umelecké školy, čo ma prekvapilo dosť. Že aj ako tak príjemne prekvapilo, že myslia týmto štýlom aj na tých študentov, že tiež akože nechcú sa trápiť pri tom maľovaní s nejakými tvrdými pastelkami a že urobili takéto cenovo výhodné balenie. No dobré, takže obal som vám ukázala, pastelky boli tu zo spodu. Tento vrch ich chránil, on sa to má akože fakt, že tak prelomiť a tým pádom máte ako keby stojan, ale ten vôbec akože nefungoval. Takže tak, dobre. Ideme si ukázať vzorkovník. Takže, tu som si spravila ten vzorkovníček, môžete si ho takto pozrieť. Je tu tých 60 odtieňov Prismacolor Schuller. Ako vidíte, sú tu už namiešané pastelové odtiene, zo pár metalických, neonové ma prekvapili, že to dali akože už medzi tie umelecké pastelky, čo som tam ani nečakala, že bude niečo také. No a čo ma prekvapilo, boli tam aj, vám ukážem aj tú pastelku. Dobre, pastelka vyzerá takto. Čiže je tu klasický ten názov Schuller, Prismacolor a máte normálne, že Indigo Blue, máte názvy pasteliek, ktoré mi, keď som si tak prezerala, tak mi sedia aj názvy aj s klasickými prizmami. Takže Indigo Blue a akurát tie čísla nesedia. Číslo mám tu 301 a tu na Indigo Blue pod 901. A keď si všimneme, tak Indigo Blue, klasická prizma. A potom je tu ten Schuller. Akože pekne sú pigmentované. Áno, nemôžem povedať, že nie. Výborne sa s nimi maľuje. Ale takto. Robila som si vzorkovník
A povedala som si, že no nemôžem vám podať recenziu, len podľa toho vzorkovníka, lebo sa mi to tu nejako nezdalo. Cítila som tu ten rozdiel nejaký a nevedela som aký. Že či to je teda tým papierom, čo tu mám, alebo sú fakt, že iné. Tak som si ich aj vzala do omaľovániek. Čakajte, to tu rozmotalo. Som si ich vzala do omaľovaniek, Petit Poupées. A to som chcela, že sa mi zdajú tie otiene skôr všetky, ako keby boli také jemnejšie, také pastelovejšie, by som povedala. Keď som si prirovnávala tie názvy Original, Prismacolor Premier, tak boli o niečo slabšie. Ale zase to nič nemení na ich funkčnosti, hej, že maľovalo sa s nimi úžasne. Tu nám máme obrázok, ktorý som s nimi namaľovala. Pozadie som si spravila s tými akrylovými sprejmi, s akrylovým sprejom, hej, hnedým a takým medeným. No ale ostatok, zvyšok som si maľovala teda tými prizmami. Môžete vidieť, že nepoužívala som bielu a na blendenie teda som nepoužívala tú bielu. Blendila som iba s farebnými a vidieť, že nie sú to až také žiarivé tie farby. Ale mne sa páčia, akože nemôžem povedať krivé slovo na nich. Jednoducho sa s nimi maľovalo, pardon. Jednoducho sa s nimi maľovalo, ľahúčko išli, strašne som len prikladala tú ceruzku a proste tam farba išla úplne ľahúčko. Takže mne sadli akože celkom, určite ich budem používať. Ja som si ich prehodila do pastelkovníka, všetky farby. Čiže takto, tu vám môžeme ukázať aj tú neonovú napríklad. Ako vyzerá. Tak, no a čo vám ešte poviem? Nezdá sa mi, že by to boli olejové pastelky. Oni mi skôr prídu ako keby boli nejaké voskové, alebo také strašne hladúčke sú. Nekrúšia sa, čo ma prekvapilo. Som s nimi ako dosť dlho maľovala, dosť som aj s nimi tlačila, vôbec žiaden prášok mi neostával. Krásne všetko išlo do toho papiera. A ani, no možno som mala jednu takú pastelku, kde som silnejšie pritlačila, tak sa mi zlomila. Akože len tá špička akože toho, že sa mi takto trošku prelomila do polky, ale čo som čítala, oni sú akože tie pastelky na to stvorené, že majú mať menšiu tú lámavosť a sú mäkké a hladké, čo vidno aj na tom obrázku, že proste majú tam aj ten taký jemný odlesk. Blendenie išlo úplne jednoducho, krásne do seba išli tie farby, jedna s druhou sa spájali. Nikde som nemala žiaden taký problém, že by som to nemohla akože si rozblendiť alebo čo. Fakt akože super. No balenia sú, čo som si zisťovala, tak sú 12 kusové, 24 kusové, 48 a 60, tá čo mám ja, tú najväčšiu. Potom je ešte 288 balenie, ktorá je určená už pre učiteľov nejakej umeleckej školy, tak čo som si tam prečítala o tom, hej, keď som si to dobre preložila. A v takom 288 kusovom balení sa nachádza po 12 kusov, no akože 12 odtieňov, keď to tak, no, ako keby 12 balení
tých pasteliek, hej, pre nejakých 12 študentov, alebo tak nejako. A plus sú tam ešte aj strúhadla od Prizmy. To bolo jedno také väčšie balenie a najväčšie balenie, čo to má, tak je 576 kusové. Tam to vychádza na nejakých tých 24 kusové balenie pre každého toho žiaka. Plus samozrejme aj tie strúhadla. Čo ako celkom fajn, si myslím, že keď učitelia si dovolia akože kúpiť študentom takéto balenia. Cenovo je to, si myslím, že priateľné. 60 kusové balenie som si našla teraz na Amazone, stojí nejakých $29. 48 kusové $21, 24 kusové $15. 12 mi vôbec ani tam nevyhodilo, tak neviem sa dohľadať 12 kusového balenia, koľko stojí. A ešte tak, no sestra mi vravela, že ju veľmi prekvapila tá cena, lebo už mi posielala aj klasické tie Prizma Premier a že je to oveľa lacnejšie než tie premiérky, akože jasné, hej, lebo to sú školské pastelky. No a tak mi zobrala rovno to väčšie balenie, no. Mňa to potešilo, určite ich budem využívať. Krásne sa s nimi maľuje. No, ja nemám čo tak k tomu viacej akože dodať. Cenovo sú tiež veľmi dobré. U nás som ich napríklad na Slovensku a na Česku som ich nevidela. Neviem, či to je nejaká novinka, alebo už sú nejaké staršie. Môžete mi dať do komentára, keď tak, aby som sa naučila, lebo som nenašla vôbec ani rok, alebo čo, kedy bolo vydané. No a pre také ako my, omaľovankárky, ktoré radi maľujú, experimentujú s pastelkami, tak určite odporúčam. Fakt, akože nie je to reklama nič, lebo nemám akože žiadnych sponzorov ani nič, tak nemám dôvod pridávať si nejaké tieto reklamy. No a ja len chcem posunúť ďalej, že som veľmi s nimi spokojná a keď niekto náhodou budete mať možnosť a chcete nejaké kvalitné pastelky s krásnym pigmentom, s ktorými sa ľahučko maľuje, blenduje, tak určite, a nechcete za to vyhodiť Mailand, tak určite tieto Prismacolor Schuller odporúčam. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak ma chcete podporiť, tak poprosím vás odber, like a môžete aj ten zvonček si tam kliknúť, nech prídete potom na ďalšie video. No, čo skoro vám pridám ďalšie, lebo som sa rozhodla, že budem točiť takúto sériu, kde budem jednotlivé pastelky skúšať a budem vám ich recenzovať. Mala som prvé v pláne, že vám ako ukážem moju zbierku pasteliek, ale si myslím, že tu si to spríjemníme, príjemné s užitočným, aspoň si aj obrázok do toho vymaľujem. Takže takto. Dobre, majte sa krásne, čaute.